Eto, ďalší diel série Turecký zje tým. Venujem sa tu spojkám. Obe mačky sú biele. Keď máme ikisi, tak ikisi vyžaduje genitívnu konštrukciu. Preto tam máme kedilerin. Duo je veľmi chorý, pretože je polievku so solou. Duočok hasta, činky, to je to pretože, čorbají tuzlu ičior. Kitap öğrenciler için. Kniha je pre študentov. Čaj je pre ňu. Čaj. Pre ňu, naskôr bude to slovičko ňu, a to je onun, a pre je ičin. Čaj, onun, ičin. On ne bir doktor, ne de bir avukat. On nie je ani doktor, ani právnik. Pretože má vtákov a mačky. Činky, to je to pretože. Kedilery, ale najskôr sú vtáci, takže kušlary. Kušlary. To i znamená jej. Pretože jej vtáci a ve. Jej mačky kedilery. Existujú. Var. Mohli sme tam dať aj zámeno onun. Činky onun kuşları ve kedileri var. Kadınların ikisini de görüyorum. Vidím obe ženy. Emel je buď učiteľ alebo študent. Emel ja bir öğretmen. Alebo ja da bir öğrenci. Ben ne elma yerim, ne de portakal. Nie jem ani jablko, ani pomaranč. Ja jem ani jablko, ani pomaranč. Alebo nejem ani jablka, ani pomaranče. More je modré a zelené. Sú tu dve náhodné vlastnosti, takže nepoužijeme to ikisi, ale použijeme hem, hem de. Denis, hem mavi, to je modré, hem de, zelené je šilo. Ben hem kahve hem de çay içiyorum. Ja ne pijem. Alebo ja pijem aj kávu, aj čaj. Pijem oboje. A dám tam aj to slovičko oboje. Teraz ide na konci, dám ho až na konci. Nie, sem to dám. Príď buď dnes, alebo zajtra. Ja. Dnes je begin. A to gel môžeme dať úplne na koniec, alebo môžeme to dať hneď teraz. Ja begin gel, ja da jarin. Na slovičko jarin mám pripravené krátke video. To jarin je tam preložené ako ráno, ale význam
Pre Jari nie, zajtra. To jeden. Jeden. Mačky pijú. Oboje. Pijú aj vodu, aj mlieko. To je náhodné veci hem, hem de. Kediler. Kediler. Hem. Hem. Vodu. Su. Hem. De. Mlieko. Süd. Pijú. Içer. To içer by možno mohlo ísť aj za vodu. Uvidíme, či sa to objaví ako alternatívne riešenie. Áno. Kediler hem su içer, hem de sit. Kniha je pre študentov. Kitap. Kitap. Öğrenciler. Öğrenciler. İçin. Ja nejem ani jablka, ani pomaranče. Ben. Ben. Ne. Ne. Jablka. Elma. A dám to sloveso hneď teraz. Ben ne elma jerim. Jerim. Ne. De. Ani pomaranče. Portaka. Duo je tiež nezamestnaný. Duo tiež nezamestnaný. Je. Je bez práce. Duo da išis. Oblečenie je buď čierne, alebo biele. Elbise. Elbise. Hem. Hem. Je, to je pri dvojici. Tu bude ja, ja da. Elbise ja. Ja. Čierny je siah. Siah. Ja da. Ja. Da. Bejas, to je bielý. Duo je veľmi chorý, pretože je polievku so solou. Duo, čok, hasta. Hasta. Činky, čorbaji. Čorbaji. Pretože tam máme určitý člen. So solou, tuzlu. Tuzlu. A je, je, doslova pije i čior. Ičior. Duo čo gasta, činky čorba i tu zlu ičior. Jem. Jem obe jablka. Takže máme dvojicu, tak sebe patrí. Elmalarin. Elmalarin. Ikisini. Ikisini. De. De. Jorum. Jorum. Obe dievčatá sú krásne. Začneme dievčatami. Kizlarin. Dievčatá. Genitívna konštrukcia. A je to nominatív. Kto je pekný? Obe dievčatá. Myslím ako celok. Takže nebude tam ikisiny, ale iba ikisi. Kizlarin ikisi de, kde tam býva aj to de, a pekný je Güzel. Kizlarin ikisi de Güzel. Mohlo by to byť správne, a je.